tragédie v Žiari, kultúrny dom. Teda bol v Žiari, kultúrnom dome. 1, 2, 3, 4. Napríklad ste tam boli na divadielku. Kto bol na divadielku v kultúrnom dome? Alebo v knižnici? No vidíte. No výborne, tak skoro všetci. Tak v tom kultúrnom dome je taká pekná výstava. Všetko také veci sa vystavovať. Môže byť sú dreva. Socha. Sochy sú tam, veď sú tam Pinokio. Obrazy sú tam tiež. Pinokio. No aj tak. Potom sú tam také veci, čo sa kedysi dávno, keď ešte neboli tieto veľké obchody, v každom dome boli hrnčeky z dreva, misky z dreva. Lyžice drevené boli. Lyžice drevené sú tam tiež. Lyžice drevené. A sú tam také veci, na ktoré sa dá aj zahrať. Čo to asi bude? Čo je drevené? Čo sa dá zahrať na to? Pišťalka. Pišťalka, alebo ešte čo môžeš? Fujara. Fujara, no výborné. A my vieme aj zaspievať pesničku o pišťalke. Zaspievajte ju Vidropovi. My sme mali muzikanti. My sme mali muzikanti, my vieme aj pekne hrať. Na bubienom sa bubnovať, na husličky. Na tie husle fidli, fidli, na pišťalke didli, didli, na bubienok bom, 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 až sa trasie celý dom. Pišťalka. Vidá, aké prekvapenie. Naozaj? Naozaj. A ešte aj druhá. Hej, hand dve vykúpli. No výborné. Kde sa kedysi na tých pišťalkách pískalo? Kto by to vedelo, čo tak povedali? Na šaláši. Na šaláši, no na prvý raz ste uhádli. No super. V kostole sa pískalo? Nie. V škole? Nie. V obchode? Nie. Na ulici? Nie. Tak kde to? Kde to? Na šaláši. A čo sa robí na šaláši? Čo sa tam asi robí? Ovečky. Ovečky sa pasú. Vydali ste ovečky družstevné? Kde sa tie ovečky? Áno. Na lúku. Na lúku, no výborné. A kto ich pasie? Kupko a Mačko. Kupko a Mačko. Pastie. Pastieri, valasy. Takže keď tie ovečky sa napasú, potom čo? Aj tie ovečky oddychujú. Nemôžu len tak. Aj naše mačky. Chytro prísť domov. Napašú sa, oddychujú si a teraz čo ten pastier ja, oddychuje? A čo sa ide rozveseliť? Čo spraví? Hrám na pišťalky. No výborné. Tak si vyskúšame, ako to ten pastier na tej pišťalke hrá. Teraz takú o ovečke, túto pesničku o ovečke, bola to ovečka, možno tiež nebudete poznať, ale je to taká no, pekná pesnička, čo ten pastier určite pozná. Thank you.
A skúsime ešte nejakú veselšiu, hej? Veselšie sa dajú, hej? Prirobí takýto vzduchovod, kadiaľ sa píska a potom na fujare sa píska takto. Tak zahrám vám nejakú pesničku peknú a potom možno ešte niečo vyskúšam. No, na začiatku sa vždycky tá fujara tak rozohrá. To je také, čo sa dá len na fujaru, to keď si zapamätáte, budete voľa kde počuť, tak to len na fujare sa robí. Počúvajte. Alebo ešte ináč. Počúvaj. No dobre, tak... To keď budete počuť, tak naozaj žiadny iný nástroj tak nehrá. Iba naša slovenská fujara. Thank you.
opatrne, nebúcha, majkuštiačko. Aj túto menšiu si. Danička si pozrie. Podaj ďalej. Aj voľačo. Aj viete, pozrite sa. Tu sú aj také kvietky. Čo to tam je? Matkovi podaj pekne. Si to popozerať, ako je vyzdobená. To je malá pišťalka. A teraz bude prekvapenie. Aj hadanka. Hadanka. Počúvajte hadanku. Ja poznám jedno dievčatko, ktoré sedí medzi vami, ktoré má doma pišťalku. Kto to je? Danka. No poď, Danka. Je to tak? Áno. Ty máš doma pišťalku? Áno. Na ovečky. Choď ku starke. Aj s ovečkou. A na také, čo si vedela, ovečko? Ale hej, zafúkaj. Fúkni, Danka. My to chceme. Otoč sa, Dani. Dani, otoč sa sem. Ešte. Dani, ešte. Zlepilo to je. To bolo super. Ono bolo takú maličku. Danka, akú máš maličku? Pozerajte, ako Danka vie. Paráda. No zaplieskame, Danielke. Ešte hračo, ale bude učiť neskôršie. Danka je šikovná, však Danka. A ja mám doma pišťalku. Tak si to vyskúšate, keď prídete do škôlky domov, vyskúšate, či vám tá pištolka hrá. Nie, mne nehrá. Tak potom treba nejakú dobrú kúpiť. Najlepšie, keď všetky dierky sú zakryté. Keď sú dierky zakryté, vtedy hrá najlepšie. Keď sú zakryté a potom môžete sa otvoriť, tak hrá zase ináč. Marcia, prosím. No dobre. Ešte by ste mi mohli nejakú zaspievať. Poradíme sa. Postaví sa naša Majočka, povie nám o Aničke a potom zaspievame my. Či, no príde, ty nie. A čo keby sme ešte zaspievali Ujovi pesničku? Jedna, druhé riekla. Postavte sa, dajte si ruky v bok. Dobre, super! Yeah.